Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Babku s lieskovo-orieškovou plnkou odporúčam pre všetkých milovníkov sladkých koláčikov. Na kvások budete potrebovať 50 ml vlažného mlieka, 25 g cukru, 7 g čerstvého droždia. Potom, ako nám kvások vzíde, do cesta pridáme 75 ml mlieka, 1 vajce, 200 g múky, 25 g oleja. A na potretie lieskovo-orieškovú nátierku a vlašské orechy. Najskôr si pripravíme kvások z vlažného mlieka, trstinového cukru, a čerstvého droždia. Všetko poriadne premiešame a necháme nakysnúť. Po takých 10 minútach je kvások hotový a môžeme pridávať ďalšie súroviny. Múku, olej, mlieko, a vajíčko, ktoré si zvyknem rozšľahať a trošku si z neho nechám na finálne potretie. Všetko poriadne premiešame, až kým nám nevznikne pekné kompaktné cestičko. Potom si nádobku zatvoríme a necháme kysnúť asi pol hodiny. Zatiaľ si môžeme pripraviť sklenenú misku, v ktorej budeme babku piecť. Vystelieme si ju papírom na pečenie. Keď je cestičko hotové, vyklopíme si ho na pomúčnenú dosku a rukami poriadne premiesime. Vyvalkáme si obdĺžnik. Ponatierame lieskovo-orieškovou nátierkou. A posypeme orechmi. Takto pripravený koláčik si zrolujeme . Ostrým nožíkom si urobíme zárez skoro až na úplný spodok koláča. Prehneme si ho na polovičku a obtáčame jednu stranu okolo druhej. Konce spojíme. Takto pripravený koláčik si prenesieme do sklenenej nádobky. Necháme kysnúť pod utierkou asi pol hodinu. Keď je koláčik hotový, potrieme si ho vajíčkom. A posypeme orechmi.
Takto pripravený koláčik pečieme zhruba na 175 stupňoch 20 až 30 minút podľa vašej rúry. Dobrú chuť! Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.